Volala si ma? Sadni si. Čo zle som zase urobila? To je tvoje. Prečo mi dávaš toľko peňazí? To nie sú peniaze na míňanie. Schovaj si ich ako rezervu. A nehovor o tom ani Mikitovi, ani Chrabrenkovcom. Sú len tvoje. Len moje? Áno, tvoje. Aby si mohla opustiť manžela, ak budeš niekedy musieť. Aby som mohla opustiť Mikitu? Lidka, Mikita je teraz milý, krásny, ale nikdy nevieš, kedy sa to môže zmeniť. Ale babi, Mikita ma miluje. On by pre mňa urobil všetko na svete. Áno, teraz. Ale ty musíš byť samostatná, bez ohľadu na to, aký je. Nikto ti nesmie rozkazovať. Dávam ti tie peniaze, aby si sa nikdy nedostala do situácie, že budeš na niekom závislá. Rozumieš? Rozumiem. Ak ti do života prídu ťažké chvíle, máš svoj kapitál. Ďakujem. Ty si tá najlepšia babka na svete.